zase vyráža do Zvolena novými zápasmi zosilnení a na ďalšie nabudení. Vidíme, ako ich svojou bojovnosťou ničia. V hľadisku ich verne podporujú ich rodičia. Idú ako nadúpané rušne, väčšina z nich sú zakasršne. Každý deň trénujú a cvičia, hlasivky si opäť rodičia vykričia. My sme Bulls, Bulls, Košice. My sme Bulls, Bulls, Košice. My sme Bulls, chlapci, ktorí hokej radi hráme a sme plní cností. Aj keď každý zápas nevyhráme, zbierame vzácne skúsenosti. My sa potešíme aj z 8. miesta. Na život nie je jeden cieľ, ale cesta. My sme